Andrej sa mi veľmi podobá na Dušana Titela, takže si myslím, že by mohol byť futbalista. O, je tam, áno, je tam niečo. Andrej sa mi zdá, že je Dušan Titel. Futbalisti prečo dostávajú dvakrát také honoráre ako hokejisti? Lebo oni dostávajú ešte za to, že hrajú divadlo. Ako ešte. Andrej.